Robocop, Robocop! Kde je Robocop? Tu sa dá na zemi. Jak bude, au kurva. Tu je, dívaj sa brániť, dívaj. Robocop už nevidí koho. Enter, pali, bacha. Uzlačné vojsko Marcela dostanú veľký nás vzťahuje za obranné postavenia, ktoré tesne predtým vybudovali. A Lenin má krátky ústup. Odbierajte ranených rýchlo, ešte sa spamätajú! Pán veliteľ, ráčame, ktoré zaujímavé zážitky, vtipky. Dovolíme tým sviniam a peženským, ak si poberú svojich mŕtvych. Nechváťte vaši mŕtvi! Nevážim! Nechaj ho umrieť! Huzíky, stiahnite naši mŕtvi! Pojďte tu do mňa. Takže prvý hlavný útok na prvú a druhú bránu Vetička prišla, bol dívaj. neúspešný. Bielom plášti. Prídup Slovenska. Moderné 15. storočia, keď boli veľmi Bacha ide. a pravdepodobne to vidíte, že veľmi ťažkom počasí príde na... Začne to píska! Píp! Ešte henten teraz. Dobre, ešte jednu. Teraz môžete vidieť, že palné zbrane i keď sa často píše, že boli neúčinné a nefungovali v daždi, tak fungujú v daždi rovnako účinné ako za sucha. Zaklinúte riadne tú komoru! Čo ste zaspali? Veľmi rýchlo zlikvidovať túto drevenú palisádu, teraz však nestrieľame naživo, ale strieľame do zlých súrovcov. Už nie! Vy ste už niekedy niečo trafili? Žena je mokrá. Viete, že aj za... Nestihol som. Že aj sa dalo strieľať, vidíte dobre, že sa dá začať strieľať a takisto by nabili aj trasnicu, keby chceli, ale sú leniví, málo žoldu dostali. Ale ja im sľúbim, že všetky ženy, ktoré nájdu na Hornom hrade, sú ich. Takže ako vidíte, delostrelecká palba jednej aj druhej skupiny, vojska bola neúčinná, hrady stále stoja, husitské boje stále stoja. Takisto neochvejne, pravdepodobne príde na vyjednávanie. Veliteľ! A ako prvý vychádza husitský hejtman. Počúvaj! Boj na pivo. Už sme tu dneska druhýkrát pod týmito hradbami. To je náš krokodíl, tak to je preč. Alebo tretí? Tam to počítať, Tina! Koľkýkrát sme tu?
Je sňatý. Jeho sa nepýtaj, to je zradca. Kto? Ten tam vzadu? Nie, neviem na teba. Pozri sa mu na štítko, Erpa. Ale tento pochopil, čo to znamená prijímať podobojí. A čo máte vy ohľadku oprete? Nohy si dolám. No i Maristrav, že všetci husiti ostanú pred hradbami. Ani nikdy nevie. A keď vyjde von, aj poskáčem po nej. Poď von, ty hajdu! Poď ty tu! Poď, ja som tu, no poď! Bojím sa, čo? Ty hore! Ľudia, bojce, poď von! Áno, ľudia, 3, 4, poď von! My pôjdeme, ale nebude von! A teraz zakričme naopak! Poď tu! Poď tu! Poď tu! Poď tu! Poď tu! Dajte si flašku do prostredia. A husiti sa boja! Nie, Robocop! Robocop! Robocop, poď na nich! Robocop! Robocop! Božie súdy! Bolo to tu už? Bolo to tu! Bolo to tu už! Také nie! Vyskúšaj sa dobiť cez hradby, zober si rebrík. Hej! Dobre! Ale potom budú Božie súdy! Ústrop! Čo by sa vládky v takom daždi? Ja, že musím za to počkať, že to vyšlo. Strel po nich! Ešte dola ešte. Pišti! Jednanie bolo neúčinné a neúspešné. Naraz prídu opäť ďalšie techniky obliehania. Veliteľ Stiborovej posádky začal neopäť stojí na hradbách Martin Kubík a smeje sa všetkým husitom. A bude to ešte dneska? Robocop ide. Robocop, počkaj, to tam nie. Robocop tam z tú valašku. Ty sa tam zjebe. Počkaj, keď sa zdrúbi. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Henty ladujú, ty ešte dajú jednu šupu. Je to nejak tam reže to láma na tom moste, nie? Robocop sa drží. Hej, ešte ladujú. A pozrieť, je Robocop, vidíme meč, bacha, to ide. Husiti ostali v mŕtvom bode vysieť. Pusu! Počkaj, teraz! Už ide! Robocop, vstávaj! Poď ešte! Tak! Počkaj, ešte ide šupa. Daj to, hodne to šupa. Husitov chce odkázať Stiborovému hodisku opevnenému na hrade. Počkaj, ty... Máte slabú hradbu, ktorá nám padla.
Prišiel nás, prosím! Prosím, nebudeme zase chlapi, že prosíme! Robocop dáva riadne. Nie. Išiel sa na... tam. Kaje, bojí sa, že chodíš s takou suitou. Ja sa nebojím ničoho. Pozri, dohodneme sa. Pozri, ja sa nebojím ničoho. Vidíš to? Prosím. Dajme preč. Sakra. Počúvaj, čo chceš? Božie súdy? Ja nechcel, aby si ťahal stále tam, nechcel sa mi to naťahovať. Tak, slušne mi ho ja dokopem. Timon a hejtman na Boží súd! Čo? Dobre, to je hejtman! hádam sa tu nebudem mokrý. Keď ti kto ja dostane? Pane Bože, odpust mu, lebo neviem, čo hovorí. Poď bližšie, pošepkám. Neboj sa, nič ti neurobím. Alebo choďte na pivo a Dobre, potrebujem to Bože odpust. Dobre, Boží súd! Pozrite sa, my tu máme takéhoto ťažkohodenca. Robocop ide, Robocop! A chceme! To je náš celý týka zaplatil. No, sedláka! Ja máš pravdu, to aj sedlák môj najposlednejší vymláti takých, jak je on. Ty buď ticho, do šlachtíkovcu, keď sa bavíš, ťahaj preč. Tak to chcem potom šľachtica. Žiadalní som brat Matúš. Ide mi kurva. Počúvaj ma, keď mi trepeš fasádu, dostaneš 50 zlatých. Počúvaj, keď jemu vytrepeš fasádu, tak tvoja bude aj krčma na Hornom hrade. Takto sa motivuje, vidíte? To je motivácia v zamestnaní. Pivo bude zadarmo a futbal každý deň. Počúvaj, nikto ti nemôže dať toľko, koľko ti on môže slúbiť. Ako? To nerieš, to moje tak nerozumieš. Čo vravíš? No byte sa už budeme tu celý deň. Veď už je večer tých pev. No veď pravím. Vžiahni sa, nájme ich. Nájme ich, kobica. Kde je Robocop? Robocop nebude. Ten má ten rypak, ten dívej. No a máme tu Boží súd na takto kostom povrchu naozaj veľký umení. Takže aj jedno vojsko nevie, komu po zadržia. Myslím si, že by to vedeli rozhodnúť na to nerozhodne. To je doktor, ty budeš skákať. Pomáhame k roztržke. Kde je Robocop? Tu. To spínali, ne? Stvormo a vidí centimetr pred sebou. Takže ani Božie súdy nerozhodli, kto bude pánom na tomto hrade. No a samozrejme, že ostrovská príprava nenechala sa dlho čakať. Husiti okamžite odpovedajú faul. Pán, chytro! A do útoku! Divokovcom sa podarilo opäť zavrieť padací most a opäť sme tam, pod radbami na Mršom hore. Jaký kružek! Zastav mi za to místo vesmí. Neviem, ešte to má to na očo byť. Chcem skreštiť
Husiti boli odrazení, ustupujú do svojich palebných postavení. Uvidíme, či sa rozhodne v ďalšom útoku, v ďalšom vyjednávaní, prípadne či to rozhodne telostrelecká príprava. Ešte ste tu? Keď sa to baví, že tie športové loptička odstedy sa nám podrážať. My sa tu vážne začíname nudiť. Hajtman! Váže! Nemám sa nebaviť, A máme tu opäť telostrelectvo. Komorové dielo naozaj dokáže strieľať veľmi rýchlo a ďalší výstrel nasleduje za necelú minútu. Máme tu ďalší útok. Sám Hajtman útočí na čele jednotky, na čele formácie. Môže vidieť ďalší spôsob obliehania hradby. Snažia sa strhnúť paláci most. Háko. Rovoko požíde. No a vidíme, podarilo sa im. Prvýkrát ma to lano na nohe. Na stiesnenom priestore bojujú jednotlivé bojové formácie, to sú jednotlivci o život. Jeden po druhé. Jednotlivé bojice sa rozmiestnili všade po hrade. Vidíte, že bojuje sa všade na obchodách, na schodoch, všade. Priam nevidím ani ja sám, kde sa to všetko deje. Možno, že nám niekto aj platí. Podpúra sa. Uvidíme. Teraz sa rozhoduje naozaj vo všetkých jednotlivých chodbách hradu. Strelci strieľajú na všetky smery, možno sem tam aj na svojich vlastných. Vidíme prvý padnutý, vidíme údery mečom. Velitelia sa stretli priamo nad bránou a bojujú. Tuto sa to rozhodne, naozaj rozhodne sa teraz priamo nad hlavnou bránou Hradoveckou. Boj ešte neskončil. Velitelia bojujú, dokonca Hajtman sa stopil dole zo schodov, vy to pravdepodobne nevidíte, ale bojuje ďalej po tom veľkom a dlhom páde zo schodiska. Toto Hajtman. Máme ho tu, decimované jednotky husitov sú finálne vytláčané s Hradoveckou, že by sa im to opäť nepodarilo. Je to už 12. alebo 13. krát, čo sa snažia, je to až neuveriteľné, akú majú vytrvalosť. No a máme tu opäť veliteľa posádky Hradoveckou úsmerom na perách. Ne, Robocop ešte. Môžete nepadnutý? Či už nejte, už neodíde. V rukách Uhorska, v rukách Horného Uhorska, Slovenska. Sranda to bola ináč. Zalieková, domov,